Príjemný dobrý stredajší večer. Zdravíme všetkých fanúšikov slovenského hokeja. SHL-ka pokračuje svojím druhým kolom a my sa spoločne pozrieme na duel medzi HK Brezno Knights a HK Skalica. Tá prihrávka mala nachádzať Šáteka, ale napokon ešte Hujsa sa dostáva k puku, posúva na Šáteka. Šátek si to namieril do predbránkového priestoru. Šátek, obrovská príležitosť. Ešte Hujsa mal možnosť na dorážku. Na to, aby sa dostal až k zakončeniu na brankára Horáka. Čo teraz? Dvaja domáci na dvoch Skaličanov. A je z toho úvodný gól v dnešnom dueli. Z ničoho nič Brezno udrelo a otvára skóre. Fantastický strelecký pokus hokejky Jakuba Nespalu, proti ktorému bol Borák absolútne bezmocný. Takto si to naviedol Nespala do útočného pásma, do medzikružia a nechytateľnou strelou švihom do ľavého horného rohu otvára skóre dnešného duelu v 17. minúte. Brezno vedie nad Skalicou 1-0. Ale puk končí na hokejke Denisa Kadlečíka, ktorý môže situáciu ukloniť, ale to bola veľmi zlá rozohrávka od Kadlečíka. Tu znepríjemnili hosťom rozohrávku, ale Skaličania už sú v útočnej tretine. Kotvan zaviezol puk a našiel prihrávkou spoluhráča. A čo teraz? Vytiahol golman. Prenecháva Robertovi Hunovi. Robert Huna si to pripravoval na zakončenie. Borák nevedel, kde je puk a napokon Kan zvyšuje na 2-0. Prvá využitá početná výhoda v dnešnom dueli a využívajú rytieri, ktorí zvyšujú na 2-0. Ešte raz sa pozrieme na tú situáciu. Takto Robert Huna vystrelil na Boráka. Na okamžité zakončenie znova Peter Obdržálek. Jurík Obdržálek a predsa len sa Skaličanom podarilo odkliať čaro Filipa Belániho a využiť konečne aj početnú výhodu. 2-1. Autorom gólu Petr Obdržálek. Dôležitý moment a vykresaná iskierka nádeje pre Skaličanov na zisk bodu. Početnú nevýhodu zrejme domáci zvládnu, ale pozrite sa na to, čo sa deje v záverečnej minúte. Z ničoho nič Skalica vyrovnáva na 2-2. Už to vyzeralo, že sa Breznu podarí udržať stav 2-1, ale v zápätí, respektíve zarovno toho, ako vylúčený Adrián Zubák naskakoval na hraciu plochu už v rovnovážnom stave. Vyrovnáva na 2-2 Conor Landrigan. No teraz Fatul sa vydal na útočný výlet a Beláni zrejme ten puk neudržal pred bránkovou čiarou. Ten je v bránke a Skalica dokonala obrat v dnešnom dueli. Ešte raz sa na to pozrieme. Jeden z domácich hráčov tam svojmu golmanovi pomohol k tomu, aby puk doputoval až za bránkovú čiaru. Brezno neuhájilo vedenie. Skalica triumfuje v druhom kole. Zatiaľ sú Skaličania neporazení v tejto sezóne. Uvidíme, ako to bude v ďalších dueloch, ale Brezno sa určite dnes nemá za čo hanbiť. Domáci hráči v bielom získavajú z domácich tribún potlesk a právom absolutórium si zaslúži golman Beláni. Týmto konštatovaním sa pre dnešný večer s vami lúčime pri ďalších prenosoch z SHL-ky. Dovidenia.